Ako ti to obriadne, aké to je vysoké? Počkaj. Však spadnem. Moment. Proste, Lukáško ide na smrť. A je to dosť vysoké. Ideme. Keď to dáš, to je dobré. To nedáš. To toľko hlboko zaletel, že? Dávid, odraz sa ďalej. Prečo? Lebo je tam pličina. Odraz sa ďaleko. Si spadol na pličinu? Nie, ale odraz sa ďaleko. A nestrať mi šlapky. Sleduj šlapky, hej? No. Ale ideme ešte raz. Peter, je to v pohode. David, šlapka! Kde je druhá? Pri tebe! Ďaleko? Hej? Ako vrieskal pri tom blázen.